matrika u nás, overovanie podpisov, takže vlastne všetko. A to je dobre pre občanov. Veľmi si to chvália. Vezme, že ísť znova do To sme v 2007 urobili a... Máme tu tiež záver. Aha, áno. Dneska ako pomerne taká, no však si bývajú lepšie, ale je pekné, teda dobrá viditeľnosť zase. Pekne. Samozrejme sa, tie vežičky vzadu na tých koľčok, tak to sú Martinské hory. To je vlastne celé Malá Fatra, to je jedna časť a toto je tzv. Lučanská Malá Fatra. Som až taký šikovný, viete, na lozenie. Ja som bol, viete, tak. Ešte zabezpečiť. A tu je, no len tie dvere po druhej strane sem príde. A tu je hovorcovi a dajú. Taká krytá kancelária, to také ako otvorený sekretária. Tak sme to vlastne oddelili, som to otvoril, že keď sa to vstúpi do toho, tak aby tu bol otvorený sekretáriat, vieš? A tu majú asi krytý. A počkaj, biskup bol toto tu? No to je pracovné. Oni sa prekrývajú. Ja som v podstate, keď to má pracovný, on vlastne nepotrebuje ďalšiu pracovnú osobu. Zoberie, podrie sa tu na. Cez nedá dostať k tým inštaláciám. To už architekt rieši, ako to bude vyzerať. Spustené stropy sú všade. Každý to podlaží má 3 m konštručnú výšku, on bude na 30 cm spustený a prízemie má až 3,60 a bude metrový priestor. Tam tých rozhodov je podstatne viac. A materiál bude aký tých podkladov? Ešte táto časť budovy je podpínočená kompletne. To má pôdorys L, tak táto časť je kompletne podpínočená. Tam sú otvorené strojovné techniky, sklad, komunálka a garáže sú tam všetko. Aký to na vás urobilo dojem? Dojem veľmi silný. Vidím, že v krátkom čase bola s veľkou starostlivosťou, veľkou ochotou postavená hrubá stavba nádhernej budovy, ktorá je naplánovaná ako veľmi vhodným spôsobom pre ordinariát a aj pre ubytovanie najbližších spolupracovníkov otca biskupa. Takže obdivujem veľký kus práce, ktorý bol urobený. Skúsme z vášho pohľadu, čo je najdôležitejšie pre túto novú diecezu, im tak povedať, ich tak posilniť, aby vytrvali v tom. Žilinská diecéza je diecéza, ktorá má veľký ľudský potenciál. Ukazuje to sa mnohým spôsobom, predovšetkým vo všetkých farnostiach, lebo zo Žilinskej diecézy pochádza mnoho vynikajúcich rodín, jednotlivcov, kňazov a jedným z veľkých prejavov tejto duchovnej sily je aj stavba nového ordinariátu. Napredovanie Žilinskej diecézy. Che dice di questa costruzione, come va? Beh, per me è la prima volta che la vedo, ma mi pare che sia una costruzione non soltanto bella, ma valida per il fine per cui è costruita. Ja ju vlastne dnes vidím prvýkrát a podľa môjho názoru je nielen akože veľká, ale teda má aj veľký cieľ, bude veľkému účelu slúžiť. Penso che per questa nuova diocesi sia un buon inizio, anzi un inizio molto importante, avere la possibilità di mettere insieme tutti gli uffici, tutto quello che è necessario per il lavoro pastorale della diocesi. Toto je nová diecéza a každá diecéza potrebuje mať, ako si tak pod jednou strechou, všetky tie úrady, ktoré sú veľmi potrebné preto, aby pastoračná práca napredovala správnym krokom. E vedo che la città di Žilina è una città molto viva, la gente molto attiva e anche il risultato che c'è finora della costruzione è segno della volontà di voler fare in fretta e bene.
Nakoľko som sa stihol zorientovať v priebehu tých pár minút, počas ktorých som tu, tak vidím, že mesto Žilina je veľmi také živé a to je vidno aj na tejto stavbe, lebo práca naozaj napreduje veľmi rýchlym tempom. Per me è la seconda volta che vengo a Žilina, ma la prima volta era nel tempo invernale e adesso durante l'estate ha tutto un altro aspetto, tutto un'altra visione molto bella. Ja som v Žiline druhýkrát, prvýkrát to bolo ale v zime a teraz vidím v lete, to je úplne akože iná Žilina, iné mesto. Veľmi pekné. Mi dà l'impressione che la gente è vivace, ha voglia di lavorare e quindi i risultati saranno senz'altro buoni. A mám z tých svojich návštev taký dobrý pocit, lebo vidím, že ľudia sú tu naozaj takí pracovití a chcú veci akože dotiahnuť do úspešného konca a to je dobre. E credo che la presenza di un vescovo residente qui nella città possa essere senz'altro di aiuto allo sviluppo della città stessa, allo sviluppo della popolazione, allo sviluppo della regione. A je veľmi dobré, že tu bola vytvorená nová diecéza, na čele ktorej stojí nový biskup, pretože to takisto prispeje k celkovému rozvoju mesta a k dobru týchto ľudí. Kontrolné dni robíme každý mesiac a môžem povedať, že sám som vždy prekvapený, lebo keď si zoberiete, že v podstate za 8 mesiacov je stavba, ako sa hovorí, pod strechou, tak to aj pre mňa je veľkou aj radosťou na jednej strane, no na druhej strane tá starosť stále zostáva, že bude to treba všetko dotiahnuť až do samého konca. No a hrubá stavba to je tak niečo za tretinou, hej, čo sa objemu teda stavby týka, takže to náročnejšie, to bude ešte všetko pred nami, no ale ja myslím, že to už každý keď vidí, lebo už teraz je čo vidieť, hej, kým to bolo len v nákresoch a tak to je, ale teraz je už čo vidieť, každý, kto chodí tadeto, tak to myslím si, že je sám povzbudený a som pred chvíľkou hovoril s pánom primátorom, on hovoril, že to je pekná stavba na tomto križovaní ulic a v časti, ktorá je veľmi frekventovaná, lebo to ide do centra mesta, kde tu sa premelie naozaj veľmi veľa ľudí, takže to bude, no ja myslím, že to centrum je posunuté, ne? Čiže to centrum Žiliny je už samotnou stavbou už rozšírené. Tak ako aj všetky veľké mesta v podstate takto išli, že to centrum sa stále viac rozširuje aj zásluhou nejakých tých objektov, ktoré to sfunkčňujú. Takže myslím si, že už Žilina samotná, to už nebude len to Mariánske centrum alebo dolu pod schodami ako kedysi, hej, ale že to už bude aj tento objekt, ktorý ja verím, že bude tiež frekventovaný preto, lebo to je pre celú diecezu, pre veriacich z našich farností, takže to verím, že bude to čosi, čo v budúcnosti iste bude väčší prínos. My to možno už nebudeme vidieť, ale však takéto stavby sa nerobia preto, aby sme len my videli. Takže. Je tu významná návšteva. Na čo všetko bol Nuncius zvedavý? Aké vám dával otázky v súvislosti so stavbou? Tak ja som ho, môžem povedať, že tak permanentne informoval, lebo on sa veľmi od samého počiatku sa veľmi o to zaujímal. Keď sme ho oboznámili na prvé výročie, vtedy tu bol, lebo viete, že v Žiline bol ohlásený Nuncius, že Svätý Otec menoval nuncia pre Slovensko práve vtedy, keď bola moja inaugurácia. Takže on, by som povedal, má takú srdcovku trošku k Žiline, tak a počas tých predchádzajúcich mesiacov som ho vždy informoval, ako napredujeme a on sám hovoril, že rád by to videl, tak sme hľadali termín, kedy by bolo možné, aby sme sa všetci dohodli, že by mohli byť prítomní. Takže tento dnešný dátum je aj tak vybratý s tým, že súhlasili aj firma, aj teda my, aj pán Nuncius, že môžeme byť takto prítomní. No a oni sú sami z toho prekvapení, lebo keď zoberieme, že naozaj je to 8 mesiacov zhruba, tak nedávno sme boli v zemi a teraz sme už na samom vrchu. Takže. Mali sme veľmi zlé začiatky kvôli počasiu, bola veľmi tvrdá zima a dosť daždivá jeseň, to znamená, že mali sme problémy
S postupom prác, dneska môžem povedať už po tých 5 mesiacoch v tomto roku, že sa to celé dalo do harmonogramu, ktorý sme mali pripravený a podľa ktorého vlastne aj postupujeme teraz. Bola tu dnes taká významnejšia návšteva otca nuncia arcibiskupa Zvolenského. Ako vy sám vnímate práve takýto záujem tých cirkevných autorít na Slovensku o túto stavbu? Ja myslím, že to je veľmi dobré, pretože jednak to podporuje každá takáto návšteva, podporí tú výstavbu či už duchovne, alebo by som povedal podľa možnosti aj nejako finančne, takže ja to beriem, že každá návšteva, ktorá tu je, aj osveta, ktorá sa deje, či už to je aj šťastie od mesta, alebo od cirkevných hodnostárov je veľmi dôležitá a jednak myslím, že aj tá prezentácia výstavby je dôležitá, aby bolo vidno, že tie podmienky sú dosť komplikované a ťažké a že teda sa to rodí za pochodu všetko a možno aj nejaká rada pri tom prípade názor, ktorý človek počuje od takýchto ľudí, ktorí už toho majú za sebou veľmi veľa a skúsenosti, tak sú dobré, si myslím. Ten predpokladaný koniec stavby vidíte reálny, kedy to asi bude? Vidím ho reálny, mal by to byť apríl, máj, hovorím, pretože bude to určite apríl, maj, len určite vzniknú nejaké drobnosti ohľadne interiérov alebo nejakých počítačových ešte sietí toho doladenia, takže ja poviem, že stavebne určite apríl, ale pre to všeobecné nasťahovanie a používanie objektu predpokladám, že to bude asi maj budúci rok 2011. Ako vy hodnotíte túto návštevu týchto autorít a samozrejme aj túto novostavbu? No tak celá dnešná akcia, všetky návštevy vlastne sa uskutočnili pri príležitosti prehliadky a akéhosi kontrolného dňa na stavbe nového biskupského úradu, biskupskej kúrie. Určite pre mesto bude veľmi zaujímavé a aj osobne sa veľmi teším z toho, že takáto budova rastie v centre mesta, rastie v priestore, ktorý predtým nebol celkom kultivovaný. To znamená, že takýmto spôsobom sa nám vlastne upraví a skultivuje aj verejný priestor. Ďalší rozmer vlastne tejto budovy a tejto výstavby je ten, že Žilinská diecéza bude mať svoje sídlo, otec biskup bude mať svoje sídlo, ale zároveň pribudnú aj priestory na verejné akcie, na zhromaždenia, to znamená, očakávam aj významné obohatenie kultúrneho, duchovného a spoločenského života v meste Žilina. No a rovnako ako veľmi sa teším z toho, keď už bude budova dokončená, vlastne tá architektúra, ktorá nám bola predstavená, je veľmi slušná. Čiže ja som veľmi spokojný s tým, ako stavba napreduje a už len držím palce všetkým, aby sa čo najskôr podarilo stavbu zrealizovať a v takom pláne a v takom rozmere, ako je to vlastne naplánované.